Takto funguje v skutočnosti solárne osvetlenie vonkajšie. Len som vyšiel na podestu a už sa zapli svetlá. Takto perfektne mám osvetlenú celú cestu. Vydrží to zapnuté asi 20, možno 25 sekúnd. Ak to nezaznamená žiadny pohyb, tak sa to postupne povypína. Som veľmi spokojný. Aj teraz v zime, keď je vonku pod nulou a cez deň nesvieti slnko, tak sa dokážu tie lampy pekne nabiť.